Ďalšou novinkou bolo presunutie celého ťažiska súťaže do nedalekých Bánoviec nad Bebravou a Prievidze. Očakávania organizátorov boli veľké. Tým, že sme dostali koeficient 10, vlastne sme museli celú súťaž natiahnuť na 10 dní, na 220 km. Zatiaľ o 5 minút štartujeme, dá sa povedať, máme všetko pripravené, uvidíme, dúfam, že to vyjde. Tak veľmi sme sa utešili na Matador Púchov, pretože minulý rok máme dobré spomienky, veľmi dobre sa minulý rok išlo. Tohto roku to trošku bude náročnejšie, pretože zišla sa tu veľmi tvrdá konkurencia, ale nedáme sa, chceme určite závodiť, nenecháme sa. Preteky odštartovali úvodnou zahrievacou rýchlostnou skúškou v Púchove. Do pretekov nenastúpil už Kopecký na Citroene kvôli poruche s brzdami. Vy už sledujete pretekára v domácich farbách Václava Pecha, ktorí spolu s Petrom Uhelom patrili jednoznačne medzi favoritov. Veď už v 4 predchádzajúcich podujatiach si odnášali vždy prvenstvo. Tak samozřejmě ambice máme nejvyšší, že jo, chceme bojovat o nějaký první místa, ale je tady velká konkurence, ta soutěž je nesmírně náročná a musíme stát pevně na zemi a uvidíme, na co budeme stačit, jak nám to půjde prostě a určitě nechci jet přes hranu toho, co umím, anebo na co bude stačit auto, aby jsem to někde rozbil, že jo, tomu se chci vyvarovat, ale uděláme všechno pro to, aby jsme byli co nejlepší. Po slávnostnom štarte v Púchove a úvodnej rýchlostnej skúške sa celý pelotón presunul do Bánoviec a po krátkom servise posádky odložili techniku na noc do uzatvoreného parkoviska. Dvojica Emil Triner a Emil Horňaček sa chcela revanžovať za neúspech v prvom podujatí v maďarskom Egri, kde ich zradila prevodovka. Jeho kitkárová Fabia nemá homologáciu a tak bol hodnotený mimo poradia európskeho šampionátu. Veľa sa očakávalo v náročnej súťaži od českej dvojice Štajf Černoch na Subaru. O svojej triede produkčných vozidel boli konkurenciou aj pre Jandíka, Pecha či Arazima. Presne takto sa zdoradili v českom šampionáte po prvej rýchlostnej vložke. Štajf sa držal v elitnej spoločnosti aj v náročnom druhom súťažnom dni, kde na posádky čakal celkový počet 164 km, ktorý bol tvorený z trojice rýchlostných skúšok Uhrovec, Bojnice a Zlatníky. Štajf si po minulom smolnom roku, v ktorom ho sprevádzali početné poruchy vozidla, mohol konečne vydýchnuť, keď uvidel cieľovú rampu, ale ešte nepredbiehajme. Povedať však môžeme, že prvé preteky pod hlavičkou českého Subaru národného tímu sa vydarili. Potom ako posádky zmenili pôsobisko a presťahovali sa z Púchova do Bánoviec, začali sa obavy z neustáleho daždivého počasia. To sprevádzalo posádky počas celej prvej etapy. Nánosy blata na vozovkách zasa zvyšovali riziko havárie. Na to doplatila aj posádka Gavlák Novák na novom Mitsubishi Lancer Evo 8, keď sa dostali mimo trať, no do cieľa prvej skúšky sa im podarilo dostať a pokračovali v súťaži ďalej. Skončili však až tretí od konca a tak sa očakávala ich stíhacia jazda v zajtrajšom dni. Medzi plejádou jazdcov, ktorí sa dostali do skupiny favoritov, patril s určitosťou aj Poliak Košťuško. Ten má už skúsenosti zo štartov vo svetovom šampionáte a do Púchova priviezol Suzuki Swift Super 1600, ktorý sme mali možnosť vidieť vôbec poprvýkrát na Slovensku. Mimo poradia európskeho šampionátu sa dostal aj Jozef Béreš, otec známejšieho syna, ktorý sa rozhodol aj v tomto roku súťažiť, no už iba z recesie, keď si vlastnoručne pripravil na preteky staručky Opel Asconu a tak sa ako jediný zaradil do skupiny historikov. Po prvom dni tak v celkovom hodnotení bez rozdielu tried sa vedúcou posádkou stali Pech s Uhlom, pred Bérešom so Starým a tretia priečka po prvej etape patrila Bulharovi Dončevovi so Stojkom. Dneska sme uzavreli etapu tým, že sme 2 sekundy za Pechom, ale zajtra opäť náročná etapa a budeme bojovať ďalej. Ten den nám vyšel výborně, myslím si, že teď jsme na vedoucí pozici zhruba tak o půl vteřinky, což nevím, jestli bude do zítřejší etapy úplně výhoda, ale především by som chtěl, aby zítra bylo sucho teda. Do druhej etapy nastupovali posádky už opäť v Púchove. Pripravené boli 3 rýchlostné testy Púchov, Lednica a Tunežice, celkovo 60 kilometrov. V slovenskom šampionáte sme sa zamerali na mikrosúboj medzi dvojicou Podhájecký a Haluška. Prešovčan Haluška sa po minulom roku rozhodol opäť pre inú techniku. Vybral si Seat Ibizu TDI, s ktorou sa zaradil do skupiny A7. Tam našli už spomínaného Podhájeckého, s ktorým bojovali. V jednotlivých rýchlostných skúškach sa striedali vo vedení. Po dvoch, ktoré vyhral Haluška, prevzal iniciatívu Podhájecký a až do konca súťaže bol lepší ako Haluška. Ten sa po dobrom úvode prepadol až na 7. priečku v triede A7, z ktorej sa nevedel odraziť. Celkový rezultát: Podhájecký skončil v triede A7 druhý a Haluška 5.
Iný priebeh mala trieda N4, kde sa očakával tuhý súboj vedúceho muža pretekov Václava Pecha s konkurenciou. A v domácom českom majstrovstve sa im až tak nedarilo, keď v prvých dvoch pretekoch ostali v poli porazení, no v Púchove si chceli všetko vynahradiť. Sám Václav Pech bol však opatrný vo vyjadreniach o celkovom triumfe, pretože priznal, že roky strávené vo vozidle skupiny VRC urobili svoje, no a aj krásne Mitsubishi Lancer Evo 9 vzbudzovalo rešpekt. Naprostá spokojenost jako sám ze sebou, udělal jsem trošku chyb na tom šmiklavém asfaltu, byli jsme i dvakrát venku, ale nevznikla z toho žádná časová ztráta, bylo to jenom takový projetí loukou nebo příkopem, takže sám ze sebou úplně tak spokojený nejsem, ale s autem a s obutím pneumatikou prostě. Jasným lídrom triedy Super 1600 sa stal od úvodných kilometrov Jozef Béreš s Petrom Starým. Tí sa na slovenský šampionát veľmi tešili. Ich Ignis fungoval bezchybne, ba dokonca sa v celkových výsledkov objavovali časy, ktoré prekvapili aj silnejšie vozidlá, ktoré sú poháňané dvojicou náprav. Skúsenosti, ktoré si Jožko priviezol z účinkovaní vo svetovej rally, začali padať na úrodnú pôdu. Jediným konkurentom mohol byť Čech Peták na Clio, no ten bol v úctyhodnej vzdialenosti. Ten súboj nebol až taký, jak sme si to predstavovali, pretože hneď na úvodnej rýchlostnej skúške, na ktorú sme sa veľmi tešili, nám Pech dosť veľa naložil, tak sme si mysleli, že nevieme, čím to je, že na druhé kolo to zaťahneme, no ďalšia rýchlostná skúška takisto, to bola tretia takisto, takže Pech celý deň dával sekundy, no a na poslednej rýchlostnej skúške sme ešte mali defekt, kde sme stratili na jeho 15 sekúnd. Takže došli sme druhý. Rally Matador Tatry bola aj ukážkou špičkovej techniky. Pechové Evo 9 sa síce vynímalo, no ukázať mal čo aj Bulhar Dončev, ktorý priviezol novúčké Subaru Impreza STI. Dosahované časy nenechali nikoho na pochybách, že minuloročný víťaz Európskeho pohára Juh bude patriť medzi najrýchlejších. V celkovej klasifikácii si pripísal body za 3. miesto a ceny si odviezol aj za 2. miesto v triede N4. Ďalším z plejády jazdcov, ktorí vymenili techniku pre tento rok, bol Peter Gavlák. Po úvodných problémoch, keď sa dostal mimo trať, v úvodnej rýchlostnej skúške sa snažil prebojovať čo najvyššie. Bolo to však náročné, aj keď sa prezentoval 12. najrýchlejšími časmi. Čech Peták na Cliu mal v poslednom súťažnom dni problém s pneumatikami. Táto lotéria sa rozohrala po výdatnom daždi počas noci. Pneumatiky síce mali určené na vodu, no ako to hovoria motoristi, boli málo rezané. Do druhého kola tak obuli náhradné, ktoré mali, a tak sa im celkovo ušlo druhé miesto v triede Super 1600 za Bérešom. Miroslav Jandík s Radimom Chrasteckým sa presadili v triede N4, kde sa im podarilo obstáť v ťažkej konkurencii na staršej technike. Skončili síce na nepopulárnom 4. mieste, no body do českého majstrovstva sa počítajú. V najbližšom programe slovenského šampionátu figuruje na začiatku júna Rally Rožňava.